Je slnečno a teplota stúpa. Pocit horúčavy a nadmerného potenia je nepríjemný a prehriatie môže byť dokonca nebezpečné. Ventilátory len cirkulujú zatuchnutý horúci vzduch. Klimatizácie sú drahé a zvyšujú vaše účty za energie. Chladia len jednu miestnosť a nedajú sa premiestňovať. A ak by ste sa pokúsili ochladiť celý dom, stálo by vás to celý majetok. Teraz existuje lepší spôsob, ako zostať v pohode a ušetriť peniaze, vďaka čomu môžete poraziť horúčavu kdekoľvek sa nachádzate. Predstavujeme vám neuveriteľný nový Starlife Fast Cooler Pro, kompaktnú prenosnú klimatizáciu, ktorá vám poskytne okamžité osvieženie kedykoľvek a kdekoľvek to potrebujete. Tajomstvo spočíva v technológii Hydrocool, ktorá využíva odparovací chladiaci filter, ktorý nasáva horúci vzduch a okamžite ho premieňa na chladný, osviežujúci vzduch. Dostatočný na to, aby bola celá miestnosť príjemná a chladná po celý deň aj noc. Chcete dôkaz, že Starlife Fast Cooler Pro naozaj funguje? Pozrite sa! Pred bežný ventilátor a pred Starlife Fast Cooler Pro sme umiestnili mrazené nanuky. Chladiaci účinok uvidíte na vlastné oči. Ten pred obyčajným ventilátorom sa rýchlo roztopí, zatiaľ čo v zariadení Fast Cooler Pro udrží nanuk studený a mrazivý oveľa dlhšie. To je skutočná chladiaca sila, ktorú môžete vidieť na vlastné oči. Ventilátory sa ťažko prenášajú z izby do izby a len rozháňajú horúci vzduch, bez toho, aby ho ochladili. Ale Fast Cooler Pro je ako vaša vlastná osobná klimatizácia, ktorá okamžite ochladí vzduch okolo vás s rýchlymi výsledkami, vďaka ktorým sa budete cítiť svieži a pripravení na nový deň. Prenosné klimatizácie sú objemné a musia odvádzať vzduch von, ale Fast Cooler Pro je ľahký a kompaktný a ľahko sa umiestni tam, kde ho potrebujete. Fast Cooler Pro je úplne prenosný a umožňuje vám zostať v chlade v každej miestnosti. S rastúcou teplotou rastú aj vaše účty za energie. To môže predstavovať stovky alebo dokonca tisícky eur ročne. Ale Starlife Fast Cooler Pro spotrebuje len zlomok energie, čím šetrí vaše peniaze. To teplo mi niekedy spôsobuje nevoľnosť, ako by som nemohla dýchať. Ale Fast Cooler Pro mi ochladí obývačku a je to proste úžasné. Teraz šetríme peniaze a máme príjemný chlad vďaka Starlife Fast Cooler Pro. Starlife Fast Cooler Pro sa mi páči v tom, že je taký prenosný. Môžem si ho vziať do práčovne, keď skladám bielizeň, alebo do kuchyne, keď varím. Vďaka nemu sa cítim príjemne a v pohode, nech som kdekoľvek. Páči sa mi, že je úplne prenosný. Môžem si ho vziať kamkoľvek a zostať v pohode. Je to neuveriteľné. Ušetrite peniaze, porazte horúčavy a udržte si chladnú hlavu po celý rok vďaka neuveriteľnému Starlife Fast Cooler Pro. Páni, vonku je naozaj horúco, ale vo vnútri je príjemný chlad vďaka úžasnému novému produktu, ktorý vám zaistí pohodlie a ušetrí peniaze. Ide o Starlife Fast Cooler Pro, ktorý predstavuje rýchly, jednoduchý a cenovo dostupný spôsob, ako sa ochladiť a udržať si príjemnú teplotu počas týchto horúcich letných mesiacov. Počas letných mesiacov sme mali šialené účty za klimatizáciu a jednoducho sme si to nemohli dovoliť. Tento rok však vďaka zariadeniu Starlife Fast Cooler Pro šetríme kopu peňazí. Má plne nastaviteľné výstupy vzduchu, takže prúd vzduchu môžete nasmerovať presne tam, kam potrebujete a dosiahnuť tak maximálny komfort. A vďaka dvom nastaveniam rýchlosti si môžete teplotu prispôsobiť presne podľa vašich predstav. Keď je vám teplo, nemôžete zaspať. Ak ste ospalí a unavení, môže vám to pokaziť celý deň. Vďaka chladiacej sile Fast Cooler Pro sa vám bude celú noc skvele spať. Celonočné prevádzkovanie klimatizácie vysušuje hrdlo. Fast Cooler Pro čistí a zvlhčuje vzduch vo vašom okolí, zatiaľ čo ho chladí, takže sa nikdy nezobudíte s bolesťou v krku. Umiestnite ho do detskej izby, aby vaše dieťa mohlo celú noc spávať príjemne a v chlade. Milujú ho aj domáce zvieratá. Keď ste cez deň preč, uistite sa, že vaši chlpatí miláčikovia zostanú v chlade a šťastní, kým sa nevrátite. Ušetrite peniaze, porazte horúčavu a zachovajte si chladnú hlavu po celý rok s neuveriteľným novým Starlife Fast Cooler Pro. A práve teraz môže byť váš za nízku cenu. Nízku zľavnenú uvádzaciu cenu, ktorú vidíte na obrazovke. Získajte prenosný kompaktný Fast Cooler Pro s pokročilým systémom chladenia vzduchu, extra veľkou nádržou na vodu a dvojrýchlostným turboventilátorom s nastaviteľnými vzduchovými otvormi. Neuveriteľná hodnota za jednu nízku cenu. Ale počkajte, ak zavoláte teraz, poskytneme vám bezplatný upgrade na náš nový vysokovýkonný model Starlife Fast Cooler HP. Presne tak. Za rovnakú nízku cenu získate výkonnejší model z vyššej triedy, ale len ak zavoláte hneď teraz. A to nie je všetko. Ak si objednáte hneď teraz, poskytneme vám špeciálnu priamu zľavu od predajcu na ďalšie jednotky Fast Cooler Pro HP. Presne tak. Kúpte si jednu pre svoju domácnosť a druhú pre kanceláriu alebo člena rodiny. Tento mesiac ponúkame aj dopravu zdarma. Áno, správne. Bez poplatkov za dopravu, bez ohľadu na to, koľko kusov si kúpite. Tak neváhajte a zavolajte hneď.